Ahojte, srdečne vás vítam na mojom kanáli Vášeň pre parfémy pri mojom ďalšom videu. Toto video je na želanie jedného pána a dnešnou témou môjho videa je top 10 parfémov pre pánov. Takže popíšem vám, ako parfémy voňajú a taktiež vám popíšem, akého muža si predstavujem, vlastne nositeľa tohto parfému, aký typ muža to je. Takže dúfam, že budete mať zábavu a že vás môžem inšpirovať. Takže ako prvý parfém je parfém pre romantických mužov a je to parfém od firmy Zara Rich Warm Addictive. Je to taký gurmán, by som povedala, gurmánsky parfém. Trochu gurmánsky. Sladký rum, vanilka a v pozadí kokos a pivonka. Podľa mňa je to parfém, alebo predstavujem si typ muža, ktorý je romantik a rád sa mazná so svojou partnerkou a taktiež si rád vychutnáva intimné chvíle v objatí a taktiež ako maznanie, ako som už povedala. Takže pre všetkých romantických mužov by som odporúčala parfém od firmy Zara, ktorý je, myslím si, že cenovo i veľmi dostupný a názov je Rich Warm Addictive. Ako ďalší parfém pre pánov tu mám dizajnerský parfém a je to parfém od Jean-Paul Gaultier a má názov Le Mal. Tento parfém je trochu sladký, gurmánsky, ale i koranistý a aromatický. A je to taký jemný a krémovitý zvádzač ako šibalské a zvodné žmurknutie. Tonká fazuľka a santálovo drevo ho robia takým jemným a krémovitým. A levandula ho zase robí takým mužnejším. Takže ten, kto nosí tento parfém, je v mojej predstave gentleman, veľmi atraktívny, príťažlivý a šarmantný muž. Takže tento parfém by som odporúčala, alebo je veľmi vhodný na rande a samozrejme na lov ženských srdc. Takže všetci, ktorí hľadajú partnerku, tak s týmto parfémom určite zapôsobíte i na ženy. Takže ešte raz, tento zvodný parfém a šibalské žmurknutie je parfém od Jean-Paul Gaultier Le Mal. Ďalší parfém v poradí je veľmi sexy a bohužiaľ z toho mám iba takúto malú vzorku, ale samozrejme vám znázorním ako stále obrázkami, ktorý parfém obsahuje a tam uvidíte i ako vyzerá flakónik. A je to parfém od firmy J.F. Schwarzlose Berlin a volá sa Leda 6, alebo po nemecky Leda 6. Čiže koža 6. Takže samozrejme tam prevládajú tóny kože. Je ešte trošku korenistý, pretože obsahuje šafrán. Obsahuje ešte živicu, mlieko a vanilku. Najprv vo vás vyvoláva taký pocit tepla a obsahuje ešte aj kadidlo, ktoré ho to trošku tak ako keby schladilo, ale nie je to samozrejme kadidlo zase z kostola, ale naozaj iba jemne v pozadí. Je hriešne dobrý a veľmi sexy, priťahuje ženskú pozornosť a nositeľ tohto parfému, predstavujem si, že má oblečené rifle a koženú bundu a je to podľa mňa taký frajer, ktorý je trošku arogantný, ale i tak má veľmi dobré srdce a ako som povedala, a pôsobí taktiež suverénne a ja by som ho napríklad priradila charakteru, napríklad taký John Travolta by mohol tento parfém nosiť, ktorý bol vlastne tiež taký frajer a samozrejme ako by som to povedala, rád lovil ženy, že? Takže myslím si, že tóny kože v pánskych parfémoch sú veľmi, veľmi sexy. Takže
ak chcete zapôsobiť zase na ženské srdcia alebo na ženy a chcete taktiež pôsobiť sebavedome, tak sa môžete pozrieť na parfém od JF Schwarzlose Berlin Leda 6. Ďalší parfém je zase dizajnerský a je to parfém od firmy Prada a má názov L'Homme. Teraz vám poviem, ako vonia. Vonia veľmi čisto, elegantne a veľmi jemne. Je to vonia, ako keď vyjdete zo sprchy, čiže ste čisto osprchovaní. Je veľmi vhodný do práce, ale i na každý deň. Keď cítim tento parfém, predstavím si elegantného, veľmi príjemného kolegu, s ktorým všetci radi chodia na obed, radi ho stretávajú na chodbe, ale taktiež sú veľmi radi v jeho prítomnosti, vlastne v jeho spoločnosti. A tento kolega je stále elegantne oblečený a má na sebe nielen oblek, ale i moderné, veľmi elegantné vlastne taký outfit alebo oblečenie, ktorý je veľmi dobre skombinovaný. Takže ak hľadáte takýto parfém, ktorý môžete nosiť každý deň a taktiež do práce, tak sa pozrite na parfém od firmy Prada a má názov L'Homme. A teraz tu mám niečo pre mužov, ktorí radi chodia na party, alebo do klubov, alebo do baru, alebo na diskotéky. A je to parfém od firmy Latafa a má názov Oud for Glory. Vonia. Je to sladký, korenistý a balzamický parfém, pretože obsahuje úd, ktorý pôsobí balzamicky. Je vlastne teraz super na jeseň a zimu a taktiež na party, ako som spomínala. Je to parfém s veľmi dobrou výdržou a projekciou. Je vlastne aj vhodný na to, ak chcete vyniknúť v mase ľudí a dlho dobre voniať. A taktiež ním upútate určite na seba pozornosť, ale nielen dámsku, ale i ostatných vlastne pánov, vlastne všetkých okolo seba. A mnohí hovoria, že je podobný parfému od firmy Initio Oud of Greatness. Takže ak chcete, aby vám parfém dlho vydržal a chcete dlho voniať, i pri tancovaní a tak ďalej, tak by som vám odporúčala parfém od firmy Latafa a jeho názov je Oud for Glory. Následujúci parfém je od firmy Montblanc a volá sa Explorer. To je takýto flakónik, ktorý je veľmi cenovo výhodný, i keď je to dizajnerský parfém. Takže je to veľmi svieži, aromatický, ovocný a taktiež drevitý parfém. Je to perfektný parfém na leto, ale i na každý deň a na každú príležitosť. A určite by ste ho mali mať vo svojej zbierke, alebo určite by ste ho mali vlastniť, pretože je to naozaj veľmi super parfém. Je to taktiež parfém, po ktorom môžete vždy a naslepo siahnuť. Vážne hodí sa na každý deň, na každú príležitosť, do práce a všade, vlastne všade, keď chcete dobre voniať. Mnohí hovoria, že sa podobá na parfém od firmy Creed na Aventus. A podľa mňa alebo nositeľ tohto parfému je muž, ktorý stále krásne vonia, je stále upravený a elegantný. A povedala by som, že je to i taký lapač komplimentov, pretože je to naozaj príjemná vôňa, ktorá nikoho neruší a nie je taká nejaká veľmi intenzívna. Takže ak hľadáte presne takýto all-rounda, vlastne parfém na každý deň, do práce, na každú príležitosť, kedy nemusíte rozmýšľať, aký parfém si dnes vezmem, tak je to super a je to fakt jednotka.
a je i cenovo veľmi výhodný a ako v každom videu, tak i v tomto bude ku každému parfému uvedený v popise link, takže kľudne sa môžete na ňo pozrieť. Takže ešte raz pre všetkých mužov na každý deň, na každú príležitosť by som odporúčala Mont Blanc a Explorer. Ako ďalší parfém, tu mám parfém od firmy Casamorati a má názov Mephisto, čo znamená diabol alebo čert. Je to zvláštny názov. A ako vonia, je to svieži, krásne citrusový, obsahuje levandulu, ktorá mu dáva taký zelený podtón, trochu aromatický a i trochu s drevitými tónmi. Pyžmol sandálové drevo a kosatec ho robia takým krásne jemným a romantickým. Je ešte veľmi elegantný, neobyčajný a výnimočný. Podľa mňa sa hodí na slávnostné príležitosti, ako napríklad vianočný večierok, na nejaký ples alebo návšteva divadla, na návštevu divadla alebo i do kina. Takže je to taký parfém, ktorý fakt by som brala na nejaké slávnostné príležitosti. A obsahuje, myslím, že i kosatec, ktorý ho robí trošku i takým púdrovitým, ale nie veľmi ženským. Takže levandula je vlastne taký protiklad ku kosacu, ktorá ho robí zase mužnejším, takže fakt je nádherný, jemný, ale i veľmi, hovorím, elegantný. Takže ak hľadáte niečo na príležitosti, na také slávnostné príležitosti, tak by som vám odporúčala parfém od firmy Casamorati, čertíka, z vodného čertíka, vlastne Casamorati Mephisto. Ďalej tu mám parfém, vlastne v žiadnom mojom videu, vlastne v mojej top 10 nesmie chýbať samozrejme parfém od firmy Xerjoff. A tento raz som si vybrala parfém Xerjoff pre pánov a má názov 40 Nuts, čo je 40 uzlov, myslím. A tento parfém, dúfam, že tu ešte niečo je. Vidíte, aký je dobrý, pretože môj priateľ ho už skoro celý vysiekal, takže tento parfém vonia ako morský vánok, ku ktorému sa pridá vôňa medu a tento med je v drevených súdkoch, čiže má drevité tóny. Potom k vám privieje vôňa slanej vody, ktorá špliecha na palubu, keď sa plavíte po rozbúrenom mori. Podľa mňa nositeľ tohto parfému, a vlastne v mojej predstave, imaginárnej predstave, je veľmi atraktívny a veľmi skúsený muž, ktorý sa plaví na rozbúrenom mori a privoniava k morskému vánku. A keďže už je skúsený a veľa toho prežil, tak zdolá i plavbu po rozbúrenom mori. Tento parfém je veľmi príjemný a príťažlivý, tak ako muž v mojej predstave. A je to naozaj veľmi výnimočná vôňa, pretože vonný tón, morský vánok je niečo výnimočné a taktiež slaná voda. Ale nie je to nejaký akvatický, je to fakt taký príjemný s medom a proste niečo výnimočné. Ešte ste v živote také niečo nevoňali. Takže ak chcete pôsobiť príťažlivo a taktiež sebavenomo, tak by som vám odporúčila parfém od firmy Xerjoff 40 Nuts. Ako ďalší parfém mám pre vás niečo výnimočné a je to parfém od Marc Antoine Barrois a má názov Ganymede. To je takáto flaštička. Dobre. Trošku ji posľujem dneska, ale tento parfém vonia, je trochu svieži, vlastne citrusový. Cíti tu krásne šafrán, osmanthus
A i keď vo voľných zložkách nie sú tóny kože, na mňa pôsobí, ako by tam vlastne boli tieto tóny kože. A tóny kože, ako som už hovorila v pánskych parfémoch, pôsobia veľmi sexy. Táto vôňa predstavuje mužskú atraktivitu. A podľa mňa je to muž, ktorý pevne stojí nohami vo svojom živote, vie, čo chce a je veľmi sebavedomý. A vlastne je rád vlastne stredobodom pozornosti, takže tento parfém si myslím je i parfém, ktorý si priamo vyžaduje komplimenty a naozaj je to niečo neobyčajné a ako ľudia zacítia, tak vlastne sa pýtajú, čo to takto vonie, je to zaujímavé, čo to máš na sebe. Takže ak radi upútovate na seba pozornosť alebo ste sebavedomí a chcete vyniknúť, tak by som vám odporúčala naozaj tento sexy parfém a taký lapač komplimentov zase. A je to parfém od firmy alebo od parfuméra Marc Antoine Valois a má názov Ganymede. Ako ďalšiu cenovú pecku, by som vám predstavila parfém zase od firmy Zara a má názov Scent Desert at Sunset. Je to veľmi cenovo výhodný parfém a ako vonia zase tak trochu gurmánsky. Je to vlastne pánsky gurmán, sladký, ale nie lepkavo sladký, trochu korenistý a drevitý. Pomarač ho robí trochu ľahkým a trochu sviežim. Je trochu podobný na parfému Angel Share, ale samozrejme Angel Share je trošku na inšej úrovni, trošku samozrejme kvalitatívne na inšej úrovni. A taktiež nemá takú intenzitu a takú výdrž ako Angel Share od Kilian. Je to naozaj parfém na jeseň a zimu, by som to odporúčala, pretože obsahuje ešte aj škoricu, ako som povedala, je trošku gurmánsky, takže ako som to už hovorila v predošlom alebo v jednom z mojich predošlých videí, gurmány by sme mali nosiť na jeseň a zimu. A taktiež je veľmi vhodný na Vianoce, napríklad keď idete na vianočné trhy a dáte si tam prevarené vínko, takže kľudne ho tam môžete vziať. Vlastne voniate potom veľmi krásne alebo veľmi príjemne a na zakusnutie. Takže ak chcete byť taký, ako som povedala, taký dezert pre svoju partnerku, tak by som vám odporúčala tento parfémik od firmy Zara a má názov Scent Desert at Sunset. Takže to bola dnes moja top 10 pánskych parfémov a ako to už poznáte z mojich videí, na konci každého videa je žrebovanie. Tentokrát bude žrebovanie až v mojom treťom videu, pretože po tomto videu natáčam ešte ďalšie 2 videá a vlastne v tom poslednom, treťom, bude žrebovanie, takže sa máte potom na čo tešiť. Takže ďakujem vám dneska za pozornosť, lúčim sa s vami, prajem vám nádherný deň a zostaňte mi zdraví. Ahojte, čauko.